Dobrý večer. V dnešnej relácii vám predstavíme legendárneho atletického trénera, ktorý vo februári oslávil 70. Pripravoval vyše 500 chodcov a pomohol im vybojovať 16 medailí na najvýznamnejších podujatiach. V štúdiu TA3 vítam Juraja Benčíka. Ďakujem pekne, dobrý večer. Vítaj, pozdravujem Juraj. Všetkých divákov TA3 a teším sa na rozhovor. Ja takisto, ale začneme tým, ty si tu neprišiel len na rozhovor do teatry, ale bol si aj na SOV teda a zase ti niečo udelili. Ty tých medailí, ocenení, strieborné kruhy už máš, viackrát si bol najúspešnejší tréner na Slovensku. Čo sa odohralo dnes? Bol som pozvaný na valné zhromaždenie Slovenského olympijského výboru, kde v programe bolo aj oceňovanie a vyznamenávanie niektorých členov Slovenského olympijského výboru, niektorých členov, aktívnych členov a úspešných v našom slovenskom telovýchovnom hnutí. No a mne bolo udelené vyznamenanie za šírenie olympizmu a za význam v našom slovenskom športe. Ešte sa pristavím pri tej 70-ke, tu si vo februári oslávil a ako ste to doma oslávili, pretože ty máš veľmi širokú, rozvetvenú rodinu. No nečakal som, že bude až takýto scenár. Toto jubileum moje sa oslavovalo na tri etapy. Prvá bola s mojimi najbližšími doma, teda nie celkom doma, ale na Králikoch v objekte Dukly, kde má Dukla svoje rekreačno-liečebné a tréningové zariadenie. Potom ďalšia etapa bola priamo na Dukle, kde som si to pripomenul s mojimi kolegami z Dukly. A ďalšia potom v Dudinciach pri 34. ročníku Dudinskej 50-ky pretekov, ktoré som kedysi zakladal, kde som si to pripomenul s mojimi najbližšími z tej chodeckej branže. Ty si sa narodil v slovenskom Komlóši, že? Tóth Komlóš, to je v Maďarsku. A ako si prežil detstvo? Mal som 2 roky, keď moji rodičia využili Benešové dekrety. Ako slovenská rodina, ktorá sa tam dostala niekedy možno pred 300 rokmi, za Rakúsko-Uhorska, sa vrátili späť. Ja si samozrejme to obdobie nepamätám, keďže som mal 2 roky. A pri presídlení sme sa dostali do okresu Galanta a ja som svoje detstvo prežil na juhu Slovenska, v obciach Dolné Saliby, Čierna Voda, ale najviac v Matúškove, kde som chodil aj do základnej školy a odtiaľ som chodil potom na druhý stupeň do základnej školy, do Galanty. Je to obdobie, kde som vyrastal u svojich starých rodičov a na to obdobie si veľmi rád spomínam. Čo robili rodičia? Mal si aj súrodencov? Áno, mal som 2 sestry, mám stále 2 sestry. Moji rodičia žili v dedinkách na vidieku, takým vidieckým životom. Mama bola domáca a otec ten bol zamestnancom národných výborov, pendloval medzi funkciami tajomník obce alebo predseda obce. Bolo to obdobie, ktoré bolo dosť hektické. Ja si na to spomínam, ako otec mnohokrát bol viac v práci ako doma s nami. Keď som mal nejakých 5 rokov, tak práve keď som bol na návšteve u starého otca, tak v susedstve žil študent, ktorý študoval na fakulte telesnej výchovy a športu, mal 20 rokov, bol tak druhák, možno tretiak. A si spomínam dodnes veľmi živo, ako 5-ročný chlapec som bol zapichnutý tými prštekami do toho plotu drôteného a díval som sa, čo on tam robí. Mal spravený kruh na záhrade a z toho kruhu vrhal guľou. Potom mal porilované medzi dvomi stromami, mal natiahnutý špagát a skákal cez ten špagát. Trénoval na zápočty asi. Presne tak. Volal sa Michal Šemetka a život to neskôr tak zariadil, že obidvaja sme sa stali čestnými občanmi obce Matúškovo. On za svoju akademickú činnosť ako docent a kandidát vied, neskôr vedúci katedry na pedagogickej fakulte v Trnave, kde ja som začal štúdium.
po rokoch, tam sme sa prekvapivo stretli. No a ja to čestné občianstvo som dostal za to prežité detstvo v tejto obci svoje. Mi to veľmi dobre padlo, že si na mňa spomenuli pri mojej 60-ke a udelili mi čestné občianstvo za moje športové usilovanie sa. Na základnej škole sme mali učiteľa Michala Kováča, ktorý nás vedel motivovať práve do futbalu. Hrali sme školskú súťaž v okrese základných škôl, kde sme dosahovali dobré výsledky. Dokonca jeden rok sme boli i majstrami okresu v tejto súťaži. Ja som bol zaraďovaný do zostavy už ako šiesták. Neskôr ako siedmak, osmak, už pravidelne deviatak som si na tom veľmi zakladal. Hral som pravú spojku, vtedy sa hrávalo 5-2-3. Mal som veľký zážitok, keď sa môj otec prišiel na mňa pozrieť do Tomašikova, kde sme vyhrali. A keď som odchádzal zo základnej školy do Trnavy na strednú priemyselnú školu strojnícku, tak jeden z motivov bol, že idem do mesta Bielých Andelov a že čo keď sa mi podarí. Ako účastník Beniaminky Galantskej som mal teda takéto sny, ale realita bola úplne iná. Keď som prišiel na strednú priemyselnú školu strojnícku, tak nás zavrali do internátu. Internát bol síce spojený so školou a internát mal aj spoločný dvor školský so školou. Ibaže boli tam prísne pravidlá a dalo sa dostať sa do mesta na vychádzku tak raz do týždňa. No a pri mojej dobrodružnej povahe to bolo raz do mesiaca, pretože boli aj zarazené vychádzky. A nebola šanca dostať sa pre mňa v tom období do Spartaku Trnava, aby som naplnil takýto ten svoj sen detský. No ale keďže energia vo mne bola, tak som spolu s priateľmi, so spolužiakmi behával len tak spontánne práve na tom školskom dvore na 250-metrovej škvarovej dráhe. Raz to bolo 5 kôl, inokedy 10 kôl a tí ostatní spolužiaci si vsádzali na nás, tak ako na dostihoch. No a toto šantenie postrehol trenér mládeže, ktorý tam v tom čase pôsobil. Bol to síce len o 3 roky starší spolužiak Jozef Burcel, žiak 4. ročníka strednej priemyselnej školy strojníckej, ale keď ma oslovil, tak som sa začal zaujímať, kto to je, mňa aj tých mojich spolužiakov, či by sme nechceli trénovať pravidelne u neho v skupine. No a keď ja som sa dozvedel, že to je československý reprezentant, juniorský československý reprezentant v chôdzi, tak to bola pre mňa taká autorita, že ja som nemohol povedať nie. Ja som sa veľmi tešil. A bol to pre mňa veľmi veľký vzor ako reprezentant, ale vzor aj neskôr aj ako pedagog, pretože naučil nás za ten rok spolupráce, nás naučil asi to najdôležitejšie, čo športovec musí v sebe mať, a potom neskôr aj trenér naučil nás mať rád, doslova ľúbiť, oddať sa disciplíne, v tomto prípade atletickej chôdzi. Potom museli prísť už aj nejaké preteky. Aj si spomínaš na také svoje prvé? Koľko kilometrov bolo treba prejsť? Moje prvé preteky boli v januári v roku 1961 v Staničnom parku. A boli to majstrovstvá žiackého domova v chôdzi na 5 kilometrov a majstrovstvá školy, kde nás na štarte bolo okolo 20. A ja viem, že som prišiel na tých 5 kilometrov 5. do cieľa, ale dôležité pre mňa bolo, že tréner sa vyjadril, že som talentovaný. Hoci to nevyzeralo ani na to poradie, ale najmenej na tie pocity, ktoré som mal, pretože ešte ten tréning nebol dostatočný. Ja som tam pretrpel, veľmi som toho veľa pretrpel a vravil som si, tak toto mám robiť. Ale postupne, keď som sa zlepšoval, išiel som do Nového Mesta nad Váhom o 3 mesiace a som sa zlepšil 1,5 minúty. A trenér povedal, tak ste splnili limity pre účasť na preteky do Brna. No cesta do Brna v tom čase pre mňa to bola cesta do sveta. To bolo viac ako keď teraz balím kufre do Mexika. Mama kupovala nový plášť, novú tašku, nové nohavice. Ja som cestoval do sveta, do Brna. A keď som tam splnil limit na majstrovstvá
Československa v dorastu a tie boli v Prahe na Strahove. No tak chôdza ma malá. To ja som už nemohol žiaden iný šport robiť. Musím spomenúť 78. rok Prahu, majstrovstvá Európy, kde som takisto mal tú čest byť aj olympiádu v Moskve v 80. roku. Všade si bol na 13. mieste. Pretekal som sa celých 20 rokov. Z tých 20 rokov, 15 rokov som obliekal reprezentačné tričko. A ešte skôr, než som pretekal, tak som sa stal aj trénerom. Ale k tomu sa dostanem neskôr. Tá pretekárska činnosť má obrovský obohateľ. Obohateľa má predovšetkým oveľa šťastných zážitkov vtedy, keď sa mi darilo. A obohateľa má aj z toho, že som sa presvedčal, že keď pracujem, takže sú výsledky. A nejak sa mi to podarilo preniesť aj do štúdia, pretože ja som nebol nikdy nejaký výnimočne dobrý študent. A práve na tej vysokej škole som potreboval takú tú barličku, ktorou som si pomáhal. Veď keď si to dokázal v chôdzi, prečo by si to nedokázal aj v tom štúdiu? To bol pedagogický inštitút. Áno, pedagogická fakulta v Trnave, áno. A ono to fungovalo. Takže som vďačný veľmi športu aj za to, že som získal v tom období, kedy som športoval, som získal veľa, veľa, veľa priateľov. A získal som, myslím si, že aj také zdravé sebavedomie. Pretože ja keď som začínal, tak som ako taký 16-ročný chlapec sa hral na Gaba Zelenaja. A robil som si reportáže. Vtedy bol najlepší na Slovensku Alexander Bílek. To bola taká hviezda, že keď ja som v tých svojich reportážoch ho porážal, tak som mal zimobriavky. Že aha, už do cieľovej rovinky prichádzajú prví dvaja. No samozrejme, že to bol sen môj. Takisto na olympiáde som súťažil s Golubničiom, v tom čase s najlepším pretekárom chodeckým na svete, ktorý sa zúčastnil 5 olympiád a priniesol 4 medaile. No po 4 rokoch, keď som mal 20 rokov, som sa prvýkrát postavil v kategórii ako junior, v kategórii dospelých s Alexandrom Bílkom na štartovú čiaru, kde on bol veľká hviezda, veď 9 rokov nebol porazený v kuse v Československu. A keď odchádzal, keď prichádzal do cieľa, mal čas 1:31. Ja som na tej svojej prvej 20-ke mal čas cez 2 hodiny. A ďalší rok som mu podával ruku na stupienku z 3. miesta. Ďalší z 2. A ten ďalší rok 1971 podával on mne. Ja už som spomnul, že vy ste 500 chodcov prešli tvojimi rukami pri tvojej príprave, ale musím spomenúť troch takých tých najvýznamnejších, ktorých si viedol: Pribilinec, Blažek a asi Mrázek. Dobre som tú trojicu určil? Tod. Ešte Tod, samozrejme. Áno. Tých starších som myslel. Áno, tak áno. Tod, ten najmladší. Áno. Začal by som tým, že každý z nich bol iný. A ja som ku každému musel mať samozrejme individuálny prístup. S každým som musel jednať inak. A na všetkých svojich zverencov mám veľmi dobré spomienky, pretože ono, tá spolupráca sa skoro vždy vydarila. Vlastne vždy sa vydarila, lebo všetci sa zlepšovali. A na čo som ja veľmi dbal, volá sa to, nazývajú to, že duálna výchova, dbal som veľmi na to, aby popri tej športovej kariére rozvíjali svoju osobnosť a študovali. Boli chlapci, ktorí prišli s učňovkou a odchádzali z vysokou školou. Jožo Pribilinec, Pálko Blažek, aj Roman Mrázek. A boli chlapci, ktorí prišli s vysokou školou ku mne a odchádzali s doktorátom. Napríklad Peter Korčok. Šéf zväzu terajší. Šéf zväzu terajší. Áno, že dokázali prijať tú teóriu. A nielen prijať ju, ale aj realizovať, že rozvíjali tú svoju osobnosť. Toto ma veľmi teší. V takomto prípade som bol vždy veľmi spokojný. No a ak mám hovoriť jednotlivo, Jozef Pribilinec bol veľmi pracovitý, bol veľmi húževnatý, bol veľmi zodpovedný a bol veľmi odvážny. Jeho nikdy nezaujímalo, aby bol druhý. Toho až urážal. To on chcel byť vždy prvý, ale od samého začiatku. No, ale ako tréner aj by si bol podobný asi. No, je pravda, že listoček pred pretekmi je vždy prázdny. A porade sa píše až po pretekoch. A ja som vždy chcel, aby po tých pretekoch tam figurovali na vrchu moji zverenci. To je pravda. V tomto sme si boli zarovno. A v tomto som si Jozefa veľmi vážil. A bol mojou veľkou pomocou, lebo bol príkladom pre ostatných. Pálko Blažek,
jeden najzodpovednejší... Máš prvý majster Európy. Áno, a svetový rekordér. Jeden z mojich najdisciplinovanejších chodcov, jeden z najskromnejších, veľmi pracovitý, veľmi dobre sa mi s ním spolupracovalo. Kým s Jozefom som sem tam mal aj prieky, čo ale nebolo na škodu. A tak Pálko ten sa nevedel so mnou ani povadiť. Až som mu to niekedy zazlieval, ale bol úžasne zodpovedný. Jeho som nikdy nemusel kontrolovať o 10. večer, či je na izbe. To bolo zbytočné. Pavel presne vždy všetko plnil. Si predstavte, že on za 12 rokov nebol ani zranený, nebol ani nemocný. On mi nevypadával z tréningu. To je veľmi dôležité. Pre pretekára, samozrejme aj pre trénera, aby mohol pracovať s pretekárom. A to bol výsledok toho, že on bol úžasne disciplinovaný a starostlivý aj sám o seba. On sa staral tak sám o seba, že nikdy nič nezanedbal. Takže to bol Pálko Blažek. Roman Mrázek bol uzavretý chlapec, ktorý ale dokázal veľa, veľa vydržať v tréningu. A bol úžasne húževnatý. Jak bol tenký, malý, tak bol obrovský bojovník. No a Matej to inteligentný, vzdelaný, rozladený, kreatívny. A veľmi krásna spolupráca s ním. Vzor, mal si taký nejaký? Už si tých Čechov niektorých spomínal a nemusel to byť len chodec, mohol to byť možno aj nejaký iný atlet v tej svojej mladosti? No skutočne v tých začiatkoch takým tým môjim vzorom bol ten môj prvý tréner, Jožko Burcel, ktorý ako študent... Juniorský reprezentant, presne tak, ako študent, bol výborný, išiel študovať na vysokú školu elektrotechnickú, ktorú ukončil veľmi úspešne, nastúpil do zamestnania a sa vypracoval. 20 rokov bol generálnym riaditeľom drôtovne Hlohovec, fabriky, ktorá vyvážala náš exportný tovar do 90 krajín sveta, čiže to bol pre mňa... A ten človek stále je pre mňa vzorom. Svojou skromnosťou, svojou pokorou a svojou húževnatosťou. On obnovil po nejakých, hádam, 8 rokoch, ako 70-ročný preteky v Hlohovci. Teraz budú potom obnovení, to bude druhý, tretí ročník už. Teším sa na ne. No a neskôr to bol ten Alexander Bílek, bol to Vladimír Golubničí a potom neskôr takými trénerskými osobnostiami veľmi ma inšpiroval bežecký tréner Lidiard alebo Čeruty. To boli páni, o ktorých som dychtivo čítal a doslova hltal ich tréningové metódy. Ja som bol vtedy ešte mladý, ale neskôr mi to pomohlo, neskôr mi to veľmi pomohlo. Druhú časť začneme aj tvojimi takými inými zaujímami. Už si spomínal internát a tak ďalej, vzťah ku kultúre, aký máš, pretože to je takisto dôležité, aby aj tie knihy tam nejaké boli, nejaké filmy, divadla. Jedného z tvojich synov máš herca, mýma, v cirkuse vystupuje. Takže čo nám povieš tejto kultúrnej tvojej zložke? No práve, že my sme boli taká rodina, že v detstve som sám hrával divadla. Moja manželka takisto, potom neskôr ona ako učiteľka nacvičovala a viedla deti k tomu, aby recitovali a aby sa realizovali aj v tomto smere. Takže skúšali to všetci vlastne, ale tak najviac sa to darilo Jurajovi. Mám 4 synov a 2 céry. A 2 céry, takže popri tom môžeš aj rodinu trošku zbilancovať, čo už si spomínal, tie veľké oslavy. Áno. Tak som rád, že Jurajovi sa podarilo, synovi najstaršiemu, robiť to, čo ho najviac baví. To znamená divadlo, aj keď on bol taký troška prelietavý, že chvíľku moderátor, chvíľku babkoherectvo, chvíľku mím, chvíľku činoherec, chvíľku sem tam nejaké natáčanie niekde. A bol aj tom známom, svetoznámom cirkuse Soleil, že? Aj tam? Áno, tam strávil 2 roky a má na to úžasné spomienky, samozrejme. Vedel by veľmi zaujímavo o tom vie rozprávať. Takže pokiaľ vystupoval napríklad vo Viedni, tak som sa šiel na neho pozrieť a skutočne to bolo rozprávkové predstavenie. Pokiaľ vystupoval na Slovensku v činohre niekde, šiel som sa na neho pozrieť, alebo v pantomíme v Istropolite alebo v Aréne v Bratislave, tak som sa išiel takto kultúrne vyžiť a veľmi sa mi to páčilo. No veľmi rád si prečítam knihy. Posledne ma zaujal domáci autor Jozef Banáš. A z poézie, no keď som bol mladší, tak ma tak troška nadchýňali
tí bytnicky ladení básnici, Ferlinghetti, Prevert, potom neskôr taká tá ruská poézia, Achmatovová alebo Jevtušenko, to bolo pekné. A teraz domácich, tak prekvapivo, Veronika Šemetková, takú peknú zbierku lirickú, alebo popradský básnik Jozef Škrabák, ktorý píše pod pseudonymom Joši. Zaujal ma tá jeho tvorba z mladosti, lebo to je tak môj rovesník, tá jeho tvorba z mladosti je tiež taká lirická, ale teraz v ostatnom období prešiel do takého revolučného prejavu, čo sa dnes už málo vidí, málo počuje a som málo číta. Neviem prečo, ale je toho naozaj málo a tak mi to dobre padlo, že niekto vie mať aj revolučný tón aj v poézii na Slovensku. Roman, ďalší syn, ten išiel v tvojich šľapách. Musím povedať, že som hrdý na všetky svoje deti. A Roman má nejaký bónus navyše, čo sa týka tej hrdosti z mojej strany, pretože naozaj prešiel tým procesom vlastne od detstva ako ja, keď ako 6-ročný chlapec si vyskúšal kilometer chôdze v hraniciach na Morave. To bolo a neskôr potom išiel na športové gymnázium, kde keď skončil, tak pokračoval v aktívnej činnosti, až nakoniec sa ocitol na tých kolejniciach trenerských. A musím povedať, že pokračuje dobre, lebo za ostatných 16 rokov mal na vrcholnom podujatí mládežníckom alebo aj dospelom na olympiáde v Sydney mal svoju zverenkyňu, ale za ostatných 16 rokov skutočne na každom podujatí, na vrcholnom podujatí svojich zverencov a je jeden z najúspešnejších našich trénerov atletických, dá sa povedať v súčasnosti. A pribral si ďalšie funkcie, ocitol sa na funkcii veľmi vážnej v našom vojenskom športovom centre, je šéf-trénerom atletov Dukly a zároveň aj reprezentačným, to už je vlastne 14. rok, reprezentačným trénerom chodcov Slovenska. Takže má toho veľa a ja sa usilujem mu byť v tejto práci tak troška aj užitočný. A ešte ďalší dvaja synovia sú tu a dve céry. Tie nebodaj tiež chodia? Áno, no tak viac menej si to vyskúšali všetci, keď boli deti. Hej. Ale čo sa týka ďalších, tak Michal ten vyštudoval paneurópsku právnickú vysokú školu tu v Bratislave u nás a rozširuje si štúdium, svoje znalosti rozširuje si v Oxforde tento rok. Takže ten sa dal iným smerom, neviem, či to nebude až akademický smer, uvidíme. No a dievčatá, jedna ešte študuje na masmediálnej žurnalistiku, takže uvidíme, čo z toho bude v Trnave. Ešte má pred sebou jeden rok aj kúsok. A ďalšia tá ukončila komunikáciu tiež, ale na inom smere, v marketingu a pôsobí v Banskej Bystrici v jednej firme. Na moje počudovanie tiež veľmi úspešne, pretože uchytiť sa v tejto branži je dosť náročné. Zrejme je dobrá. A ešte jedno si nás si aj zabudol. Áno, ešte mám Branislava, ktorý v súčasnej dobe dobieha hriechy z mladosti. Musím povedať, že sa dostal na šikmú plochu a nebolo to ľahké vrátiť sa späť. Ja len verím, že sa mu to podarilo a tiež tak troška sa angažuje po tom návrate do normálneho života aj v tom umeleckom smere, kde pôsobí v detskom umeleckom súbore, ktorý má názov Kamarát a robí tam režiu pre divadelné vystúpenia týchto mladých v Martine a posledne, čo absolvovali festival na úrovni okresnej, tak údajne boli najlepší a postúpili v týchto dňoch, niekedy majú v Turčianskych Tepliciach krajské kolo, tak očakávam, že ako sa prezentuje. Deti ti robia radosť, ale už tam bude dosť vnukov. Koľko ich máš? To zrátane všetko? Áno, áno. Tak ja ako starý otec sa
usilujem dobiehať to, čo som nestihol pri športovaní s mojimi deťmi, práve pri mojich vnukoch a najmä pri tom najmladšom, to je vlastne Romanov syn, Šimonko, ktorý má 3,5 roka. Vnukov mám, teda vnúčat mám 7 a môžem sa pochváliť, že mám už aj pravnúča. Tak. To aj Karol Divý nám minule spomínal v minulej relácii. My o každom hosťovi, ktorého tu máme, tak sa snažíme urobiť takú anketu známych ľudí, ktorými si prišiel do styku, takže poprosím réžiu o príspevok. Juraj Benčík je človek, ktorého možno nazvať jediným slovom alebo jediným slovným spojením chodecký fanatik. On doslova chôdzov žije od rána do večera, 24 hodín denne a málo kedy s ním človek debatuje o inom ako o chôdzi. Dokonca aj v jednom rozhovore pre náš denník spomenul, že ak zomrie, tak zomrie určite pri chôdzi, čo by som sa ani naozaj nečudoval, keďže stále aj v 70 rokoch aktívny. Chôdza je naozaj jeho život, dokáže o nej strašne farbisto rozprávať, dokáže vás tak vtiahnuť do deja, že pomaly máte pred sebou tie obrazy toho, čo vám on rozpráva a prežívate všetko to, čo on sám zažil so svojimi zverencami. Juraj Benčík je tréner, akých vlastne na Slovensku veľa nie je, alebo dokonca vôbec nie sú, lebo je jediný tréner, ktorý vychoval a trénoval slovenského olympijského víťaza v atletike. Bol to Jožo Pribilinec, ktorý v roku 1988 v Soule vyhral chodeckú 20-ku. Juraj Benčík je aj neuveriteľný chodecký vizionár. Pamätám sa pred 2 rokmi v decembri, mi v rozhovore povedal, že Matej Tóth má všetky predpoklady na to, aby raz zašiel výkon na úrovni svetového rekordu 3.34. Tváril som sa aj veľmi prekvapene, lebo to je naozaj skvelý výkon, ale Juraj ma presviedčal, že ak bude Matej zdravý, určite sa to splní. Pred mesiacom sa to naozaj splnilo a Maťo zašiel 3.34.38, čo je tretí najlepší výkon v histórii. A v tejto súvislosti by som ešte povedal takú vec, že Juraj Benčík pri príležitosti svojej 70-ky prognozoval, že Matej Tóth by mohol získať olympijské zlato v Rio de Janeiro. Tak dúfam, že aj táto prognoza, podobne aj tá o tom útoku na svetový rekord, že mu opäť vyjde. Ako tréner bol perfektný, veď tie roky 1980, Pribilinec, Mrázek, Sikora, Blažek bol vo svete uznávaný, čiže uznávaný bol ako tréner aj on. A ja ho poznám od roku 1970, keď som bol ešte ako žiačik, sme prišli sem do Banskej Bystrice na preteky a on nás zobral, pozeral techniku a tak. A behom 8 rokov som s ním pretekal na majstrovstvá Európy v Prahe, kde prišiel predo mnou len 3 sekundy. No a od roku 1981 začal trénovať, čiže trénoval ma 15 rokov do 96. roku. Bol machér na cít v pretekoch, cít na tréningy a vedel športovca pripraviť na ten vrchol. Keď môžem spomenúť Split v roku 1990, kde som získal titul majstra Európy, prakticky od 5. kilometra som išiel do čela, mal som 30-sekundový náskok a on prišiel na 15. kilometer a zakričal nám na no a teraz sa nešetrí a choď, no ale ja som mal už toho dosť. Ale akože došlo to do víťazného konca. Spolupráca s môjim predchádzajúcim bol, alebo je, najväčšia osobnosť slovenskej chôdze. Mal vtedy veľmi silnú skupinu a pre mňa to bol ako keby taký ďalší krok v tej mojej kariére a ako sa ukázalo, tak určite veľmi úspešný a možno najdôležitejší z celej tej kariére. Je určite veľká osobnosť, veľká autorita. Dokáže tak správne nainfikovať tou svojou zanietenosťou aj ostatných. Je určite veľmi dobrý, čo sa týka skúseností a pretavovaním a aplikáciou tých skúseností na svojich zverencov. Takže myslím si, že v tom období, v ktorom som ja s ním spolupracoval, tak to určite v podstate bola asi jediná možná alternatíva
aby tá moja kariéra sa utiekala tým smerom, ktorým išla. Ten celý systém, tá metodika je založená na nejakom plánovaní. Väčšinou to vždy bývalo týždňové plánovanie, kde sme si povedali ten plán, ako by to mal vyzerať a častokrát na ňom bazíroval. To znamená, bol veľmi náročný na to, aby zverenci plnili ten plán, lebo vedel, mal to premyslené tak, čo bude nasledovať potom. A keď chceme sa dopracovať s tým vytýženým cieľom, ktorý väčšinou býva teda to vrcholné podujatie, tak ten plán by mal byť splnený, aby sme následne mohli pokračovať ďalej. V pretekoch pamätám si vždy tie taktické porady, ktoré sme mali deň pred. Častokrát sa stalo, že bol možno náročnejší na mňa alebo na to, na tie ciele, ako som bol ja sám. Čo určite bolo pozitívne pre mňa, že som sa neuspokojoval s tým, čo možno by som si povedal, že však je to dobré, ale on vždy bol maximalista a ja som hlavne zo začiatku kariéry ešte nemal to správne, práve toto maximalistické v sebe a vždy som, nikdy som nemyslel na tie najvyššie priečky, ale myslím si, že tým, že on bol práve ten maximalista, tak ma tým nainfikoval a teraz už si inak ani neviem predstaviť ísť na preteky len s tým, že myslím na tie najväčšie priečky. Ja budem si vždy trénera Benčíka spájať s dojazdami do cieľa, teda hlavne v Dudinciach, dajme tomu, kde naozaj človek príde po 50-ke a to už bolo jasné, že kto bude prvý v cieli, kto tam bude. No a aj keď pri mojom najväčšom úspechu v Curychu už teda nebol mojím osobným trénerom, ale zhodou okolností práve na meststvo Európy bol asi on prvý, ktorý tam prišiel do toho cieľa, pritom je to tam strážené, ohradené, ale tie emócie a tá eufória, ktorú on vždy prežíval tie preteky, tak to sa prejavila aj tam a naozaj bol asi prvý gratulant z cieľi a prišlo zase to tradičné benčíkovské objatie. Juraj prakticky celý svoj trénerský život veľmi dlhý a veľmi úspešný si strávil v Banskej Bystrici v Dukle, kde si bol dlhé roky šéf trénerom, kde aj tvoj syn pokračuje a kde stále máš veľmi dobré vzťahy. Takže čo nám k tejto svojej dlhoročnej kariére trénerskej v Dukle, ktorú si už skončil, ale stále ešte pokračuje s mladými, k tomu sa dostaneme neskôr, takže čo k tej Dukle najskôr? Áno, ja som v Dukle od roku 1967, to znamená, to je 48 rokov, za chvíľu bude. A sám o sebe viem, že som každou bunkou Duklák. A som veľmi rád, že mi život doprial toto prostredie, že mi život doprial realizovať sa práve v týchto podmienkach, pretože tie podmienky, tak ako v predchádzajúcom režime, ako v socializme, tak aj v dobe porevolučnej vo vojenskom športovom centre v Dukle Banská Bystrica pre moju prácu, pre výchovu športovcov boli a sú veľmi dobré. Aj keď samozrejme, že by sme chceli vylepšovať, aj sa usilujeme o to a bývame aj kriticky, ale bol by som zasa nekriticky smerom k týmto podmienkám, ktoré mne dovolili, aby som vychoval, či v tom období olympijského víťaza, alebo v tomto období vlastne víťaza svetového pohára Maťa Tóta a mnohých ďalších. Ja som veľmi vďačný Dukle, rezortu, ministerstvu obrany, veľmi vďačný všetkým ľuďom, ktorí riadia procesy v Dukle, že som naozaj mohol dosiahnuť to, po čom som veľmi túžil, to znamená byť najlepší vo svete. A som presvedčený, že Dukla, jak v minulosti, tak v súčasnej dobe, je to najlepšie, čo na Slovensku máme, čo sa týka podmienok pre výchovu, pre výchovu našich vrcholných reprezentantov Slovenska. Nie je to náhoda, že máme 9 zlatých olympijských medailí práve od športovcov z Dukly Banská Bystrica na Slovensku. A že máme ďalších
majstrov sveta, majstrov Európy. Je toho veľa. A ja si len prajem, aby Dukla mala tú priazeň celospoľočenskú, pretože vieme, že bežala aj diskusia, či nevyradiť z ozbrojených síl vrcholový šport, či v reformách, ktoré v porevolučnej dobe sú tak časté, netreba nejaký iný model. Ja som presvedčený, že tá 50-ročná história dostatočne presvedčila slovenskú spoločnosť, že toto je ten najlepší model a že na ňom treba stavať. Tým treba ďalej zdokonalovať, rozvíjať. A ja by som sa rád ešte dožil toho, že budem môcť povedať, že máme ďalších olympijských víťazov z Dukly. Poďme teda k tým takým 20-ka, 50-ka. To sú také dve chodecké disciplíny, ktoré v podstate dominujú na svete. Maťo Tóth už je teraz 50-kár. Aký je tam rozdiel medzi 20-kou, 50-kou? Aj sa to musí určite inak trénovať, inak sa na to pozerať, iná taktika. Je to asi veľký problém. Tak každý trenér musí objaviť, či ten pretekár je viac do 20-ky alebo viac do 50-ky. Napríklad u takého Matia Tota sa od samého začiatku prejavovali vytrvalostné schopnosti. Už ako 18-ročný dokázal vo vytrvalostných tréningoch, ja neviem, 25 km, 30, keď sa chodilo v tréningu, držať krok s vytrvalcami dospelými. Kým napríklad taký Jozef Pribilnec bol dravec, rýchlostno výbušný. Áno, šprinter, veď to je oproti 50-ke, tá 20-ka, skutočne šprinterská trať, ale rozdiely sú tam najmä čo stýka práce vnútorných orgánov, najmä čo stýka práce srdca, práce s kyslíkom, kde každý má inde ten svoj anaerobný prach a tie dispozície sa tam potom už prejavujú aj vo výkonnosti. Kým napríklad rozvoj špeciálneho tempa 20-ky Maťovi Tothovi robil dosť veľké problémy, keď sme sa pripravovali napríklad na čas hodinu 20. Kým u Jozefa to šlo ďaleko rýchlejšie a u Pálka Blažeka ešte rýchlejšie. Povedal by som s menšími obťažami. Ten organizmus dokázal v tom režime kyslíkovom pracovať s väčším efektom na 20 km ako u Matia Tota. Čím nechcem povedať, že u Matia nie sú stále rezervy a sú. A je možné sa posúvať, samozrejme, aj v tej 20-ke. A ja pevne verím, že Matej to ešte aj dokáže. No, horšie je to s 20-karom špecialistom, ktorý sa chce posúvať v 50-ke, chce byť 50-kar, keď tam chýba tá schopnosť, najmä práce s kyslíkom, ísť blízko toho anaerobného prahu a dlho, dlho, dlho dobo. To už napríklad ten Jozef Pribilinec nedokázal, to bolo nad jeho sily a ten Maťo to dokáže. To znamená, že Matej má veľmi blízko k tomu, aby bol napríklad dobrým obojživelníkom. Ja som mal stále dá taký sen. Dá sa to skombinovať aj na olympiáde? Áno, dá sa to skombinovať úspešne. Aj úspešne. Dokázali to viacerí. Dokázal to napríklad Koženovský, v podstate najúspešnejší poľský reprezentant, Robert Koženovský, v podstate najúspešnejší chodec vôbec v histórii, ktorý má 4 zlaté olympijské medaile a v Sydney dokázal vyhrať aj 20-ku, aj 50-ku. Napríklad dokázal dobre ísť medailovo na medailových pozíciách z tejto súčasnej generácii v Pekingu Australán Talent, ktorý má medailu aj z 20-ky, aj z 50-ky. Čiže dá sa. Na takýto dvojboj sa pripravuje napríklad majster Európy a svetový rekordér chôdzi na 50 km Diniz, ktorý bol pred našim Matejom Tothom v Curychu. Na takýto dvojboj sa pripravuje na olympiáde budúcej alebo najbližšej. V Riu. Hej. A ako sa rozhodne Matej, to nám ukáže blízka budúcnosť. Ja by som sa nebál aj v jeho prípade ísť do toho jedno aj druhé. I keď sú aj také teórie, ktoré menej samozrejme majú je, aj niekedy, svoju... Menej niekedy viac, ktoré majú samozrejme aj svoju logiku, že treba si ušetriť to na tú 50-ku, pretože tá je až tá druhá disciplína. A keďže Matej sa cíti byť, nie že cíti byť, ale už dneska je dokázané, že je vykryštalizovaný 50-kár, tak bude chcieť spraviť všetko preto, aby na tej 50-ke to bolo tip-top.
A ja celkom verím aj v tú najjagavejšiu medailu v jeho prípade. Spomínal som, že novinári, žurnalisti, médiá ťa nazvali takým mágom chodeckým a už keď si bol taký známy a už si mal tie úspechy tých medailí, pribúdalo od tvojich zverencov. Cítil si tak v kostiach niekedy pred súťažou, pred tým štartom, že by z toho mohol byť dobrý výsledok? Dá sa to odhadnúť? No ešte k tomu pomenovaniu, no novinári majú bujnú fantáziu a ja v sebe necítim žiadne nejaké kvázi mimoriadne schopnosti. Možno mám niečo, čomu sa hovorí intuícia, čo si myslím, že tréner, pokiaľ má... Tak ako má strelecnosť na góli, v futbale, alebo niečo môže byť hokej, v tom, vždy na tom, čo si bude. Aby som zodpovedal otázke... Či to cítiš pred štartom, že mohol by z toho byť úspešný výsledok? Že, no je to, viete, vždy je to lotéria. Vždy je to lotéria aj pre trenéra, pre pretekára veľká, lebo skutočne napríklad taká 50-ka má veľa úskalí. Tam sa môže kadečo prihodiť. Ale väčšinou, zväčša, možno na takých 90% tie moje predpovede vychádzajú. A niekedy zverenci boli až prekvapení, že to tak naozaj dopadlo. Mal si aj taký zvyk nejaký, či už ako pretekár, ale možno skôr ako tréner, nejaký taký rituál, čo si si musel urobiť, aby si bol presvedčený, že ten tvoj odhad bude správny. Museli ste si čosi prípadne spolu niečo urobiť, než sa išlo na štart? No vždy som sa usiloval viesť rozhovor s pretekárom. Nenechať ho nikdy aj tesne pred. Vždy to boli nejaké posledné slová, keď sa odchádzalo do tej šatne, teda do kolorum, do zvolávateľni, ani nie do šatne, ale do zvolávateľni, kedy bol vlastne posledný kontakt už možný. Už si sa k nemu dostal až v cieli. A to už dospelo skutočne až do tej rituálnej podoby. A teda, aby sme to premenili na drobné, tak tomu Jožovi v tom Soule, čo si povedal, keď išiel do tej zvolávateľni? Teraz alebo nikdy. Krátko. Áno, teraz alebo nikdy. Nikdy. Dobre. Zranenia. To sa niekto si povie, že aj si spomínal toho Blažeka Pala, ktorý teda prešiel tou svojou kariérou bez nejakých vážnejších problémov, ale aj 20, aj 50 km je dlhá štreka. Zranenia bývajú časté v chôdzi, aj keď určite menej ako v nejakých takých tých iných technických disciplínach. Často sa stretávam s otázkou, že či nemáte problémy s klbami, bedernými klbami. No, ja nepoznám chodca, že by mal ani tých starších chodcov, odo mňa starších, ktorí to dlho robili. Ja som to robil aktívne 20 rokov a nikdy ma neboleli bederné klby. Pretože pravda je opak. Pretože pri tom neustálom pracovaní toho klbu v tej jamke, hej, tej hlavici v tej jamke neustále dochádza k dráždeniu a vlastne vylučovaniu toho klbového mazu, synovia, kde sú aj živiny. A my sme vlastne zdraví, čo sa týka. Čiže chôdza je najzdravší šport. Hej, tí, čo chodia, nemôžu mať problémy. Tí, čo sedia v aute, čo sedia v kancelárii, čo veľa sedia, započítačme, tí majú problémy. Ale ja nepoznám chodca, ktorý by mal problémy s klbami. Ak sú zranenia, tak také najčastejšie bývajú šlachové. A to na šlache, kde sa upína holenný sval vpredu, pretože tam dochádza k najväčšiemu zaťaženiu u nás, lebo dopad je na petu, odraz je potom zo špičky a tam ten sval veľmi, veľmi pracuje. Niekedy to býva z prechladnutia, niekedy z preťaženia, niekedy aj z nejakého vírusového napadnutia organizmu. Tie dôvody bývajú rôzne, ale tam je to aj dosť nebezpečné. Keď sa to zanedbá, tak to môže trvať dlho, tá liečba. Našťastie, mám dobrý realizačný tím, kde sú vynikajúci lekári. Doktor Caban, doktor Benda, doktor Váchali, doktor Záchar. To je tím lekárov, ktorí, ak máme nejaký problém, pretekári ide sem a tí pracujú. Jedna radosť. Plus máme fyzioterapeutov, máme 6 kvalitných fyzioterapeutov v Dukle Banská Bystrica, ktorí chodia s chlapcami na sústredenia, cvičia s nimi. Dneska tá športová príprava si vynucuje, koľko
venuješ tréningu, času toľko venuješ aj regenerácii. A to sú mágovia, tí fyzioterapeuti, tí, čo dokážu porobiť s chlapcami, jak ich dokážu dať do stavu, že sa ďalej môže trénovať znovu. Aj súťažiť, aj futbal hrať, aj tenis hrať. Takže usilujeme sa eliminovať tie zranenia, ale sem tam sa vyskytujú, ale to nie je nebezpečné. Ešte sa vrátime k tým tvojim takým záujmom o literatúre. Už si hovoril, hudbu sme nespomínali. Aká je taká tvoja najmilšia? No, hudba to je kultúrny fenomén. To je niečo, čo mňa vždy obohacuje. A vlastne to je jedno, aká. Ja mám rád ľudovky, ja mám rád pop music, ja mám rád vážnu hudbu. Ja si rád z času na čas zajdem s mojou manželkou na diskotéku. A keď bežia roky 80., tak nám to veľmi dobre ide a dobre nám to padne. Ale keď počujem Kabáta, tak si rád zaskáčem pri ňom. Tiež proste nevyberám si hudbu. Mám ju rád. Skúšal si aj nástroj nejaký? Tak ďaleko. Nie som disponovaný, žiaľ. Týmto smerom nie som disponovaný. A ak som to skúšal, tak iba ako hru s mojim vnúčikom, ktorý mal isté obdobie, kedy nechcel sa hrať na nič iné, iba na nástroje hudobné, takže každý konárik, boli buď husle u neho, u mňa každá palička, bol klarinet a proste fantázia pracovala a my sme hrali na hudobné nástroje. Ale čo si treba jesť, takže gastronomické, tvoje také schopnosti, danosti, obľúbené jedlá, ty si pochodil celý svet. Neviem, koľkokrát ste boli v Mexiku, ale tam veľmi často chodci chodia na sústredenie aj na preteky, takže prešiel si celý svet so športovou chôdzou doslova. Áno. Čo k tej strave povedať? Obľúbené jedlo? Áno, je pravda, že som veľa cestoval, pretože napríklad tie sústredenia v Mexiku od roku 1980, kedy sme boli prvýkrát, až po to posledné, keď som to zrátal, ja som prežil 2,5 roka v Mexiku. 2 roky som pôsobil v Norsku. Dlhé ako tréner. Ako tréner, áno, ako reprezentačný tréner norských chodcov. Mnohé sústredenia sme mali v krajinách, ja neviem, Bolívia, Španielsko, na Kanárskych ostrovoch a mohol by som menovať veľa krajín a všade je tá strava niečím zaujímavá, niečím špeciálna. Tamto Mexiko je známe tými ich štiplavými paprikami, čo ja obľubujem. Fazula, torti a tie mesa rôzne do toho zabalené. O tom by sa dalo veľa hovoriť. Ale možno prekvapím, pretože moje najobľúbenejšie jedlo je granatierský pochod. Takto z tých internátov asi máš. Neviem. My sme to mali v tých družinách, kedysi sa toho veľa robilo. Neviem, ja toho veľa viem zjesť, ale musí to byť spravené receptom mojej manželky. Jednoducho, táto vie spraviť tak, že je to neprekonateľné, takže som rád, že to vie robiť. A ako tréner si skvelý, o tom nie pochyb. Čo ako kuchár? No, ako kuchár nemám šance. Popri manželke asi to nejde. Ako kuchár nemám šance. Možno aj preto, že som nikdy nebol na to odkázaný. Najprv v rodine, ale potom, keď začali synovia dorastať, tak všetci sú kuchári. A dobrí, celkom dobrí kuchári, najmä Branislav, ten dokonca má aj špecializáciu kuchár. A potom, neskôr, ak sme začali chodiť na sústredenia a trošku sme museli s tými prostriedkami finančnými aj šetriť. Takže sme vyhľadávali také miesta, kde sme potom si aj sami varili. Tak zasa mal zverencov, ktorí dobre varili. A ani by ma nepustili k tomu, aby som ja varil, ani by som to ani nedokázal. Napríklad vynikajúci kuchár je Maťo Tot. Takže nebol som odkazený. Nevidno to na ňom. Všetko pochodí, vychodí všetko. Tak. Poďme teda späť k tej atletike. Ty už nepôsobíš ako šéf-trenér v Dukle, už si to nechal mladším, ale tá chôdza ťa stále priťahuje. V jednej detinke máte nejakú skupinu aj s Romanom a ešte aj Bacúch ďalší, takže najmä teda s tými deťmi, s mladými talentami stále pracuješ, stále ťa to drží. Áno, je pravda, že po olympiáde v Moskve
som to chcel nechať, prenechať tú prácu s dospelými už mladším, no ale potom sa to ešte vyvrbilo tak, že ešte rok, ale už potom ten nasledujúci rok k tomu došlo. Dneska máme v Dukle Banská Bystrica dvoch trénerov, Romana Benčíka, to som už tu spomínal, syna môjho, ktorý trénuje našu chodeckú jedničku, ženskú, svoju manželku, moju nevestu Galíkovú. A potom tiež vynikajúcich mladých pretekárov, Paťa Speváka, úradníka, Dominika Černého. Skrátka skupina ešte potom je rozšírená o ďalších. Druhý tréner je Maťo Spišia, ktorý vlastne prevzal tú moju skupinu po mne. A pridružuje sa do tej jeho skupiny ešte celkom talentovaný junior z Nitry. Takže tiež má, ako dá sa povedať, dosť náročnú prácu aj on. A ja im pri tejto ich práci už len tak poradensky, alebo niekedy zastupujúco, keď oni sú na sústredeniach, keď Roman odišiel na mesiac do Juhafrickej republiky s polovicou skupiny, tak som tú druhú polovicu viedol ja v Banskej Bystrici. No ale ťažisko mojej prípravy, alebo práce, ťažisko je v práci s mládežou. Už takých ostatných 8 rokov ma to tam dosťahalo. Aj som začal. Popri tých dospelých som robil trénera mládeže práve na spomenutom Bacuchu. A z tej práce nám vyšli už aj 6 reprezentanti v mládežnických kategóriách. O tom Bacuchu musím povedať, že to bolo pre mňa veľké prekvapenie, pretože ja som sa dostal k tomu zásluhou Bacušanov, ktorí prišli za mnou s ponukou, že či by som im pomohol usporiadať preteky. To bolo pred tými 8 rokmi. Dedinka, o ktorej som ja ani nevedel, kde je, keďže som bol v príprave so svojimi zverencami na olympijské hry do Pekingu, tak som ich požiadal, že aby boli trpezliví a keď skončia olympijské hry, tak áno, môžem sa tomu venovať a veľmi rád, tak som tam prišiel v septembri v roku 2008 a založili sme preteky, ktoré trvajú dodnes a kde sa zúčastňujú pretekári z viacerých krajín. V poslednom ročníku, v minulom, tam boli pretekári z Guatemaly, strieborní z olympiády, chôdzi na 20 km, Barondo napríklad, ale mnoho ďalších skvelých pretekárov. Ale čo je podstatné, čo sa týka tej práce s mládežou, že popri tých pretekov sme spolu so synom založili aj chodeckú skupinu. Spravili sme takú osvetu, ukážky na tom Horehroni asi pre 1200 detí od Brezna po Šumiac. A vybrali sme také talentované a založili sme atletický klub v Bacuchu. Musím povedať, že sme sa mohli oprieť o nadšenie ľudí, ktorí nám tam pomáhali, o nadšenie rodičov, o nadšenie poriadateľov, ale aj o dobré, povedal by som, ekonomické zázemie. Bez toho to nejde. Ja som zostal prekvapený, že v takej malej dedinke, ak sa tí ľudia pospájali. Keď som prišiel na organizačný výbor, tak tam bolo 20-25 ľudí. Jeden bol z Revúcej, ďalší zo Zvolená, tamten bol z Košic, ten z Banskej Bystrice. Ale všetci boli Bacušania. Obrovská súdržnosť. A dali dohromady taký balík peňazí, že sme z toho mohli existovať celý rok ako atletický klub. Dokonca mohli sme s tými deťmi cestovať na preteky do Litvy s 2 mikrobusmi, do Podebrad, samozrejme na domáce preteky, do Borského Mikuláša, do Dudinec. Čiže radosť pracovať. A toto ma veľmi uspokojuje. Som veľmi rád, že môžem takto pracovať aj v Banskej Bystrici na základnej škole, kde mi vychádza veľmi v ústretí riaditeľ školy, pán Milan Pápaj, kde mi uvoľnil priestory v telocvični a kde už 3 roky robím zo skupinou asi 30 detí a kde sa ukazujú úžasné, úžasne talentované deti. Takže chcel by som pripraviť tým mladým trénerom, pripraviť na takých, o takých 5-6 rokov, aby si oni mali z koho vybrať takú skupinku, ktorá by potom mohla pokračovať v tej kategórii dospelých. Sme na konci. Veľmi rýchlo to prešlo a posledná otázka ťa ale neminie. To je taká najšťastnejšia chvíľa. Či už v živote, v súkromí a samozrejme, alebo v tom športe. Čo by si tak vybral? No tak nemôžem inak odpovedať, lebo v mojom živote
Tá najšťastnejšia chvíľa sa násobila vždy, keď sa narodil potomok. To boli tie deti, tie vnúčata a pravnúča. To je to, čo mňa v živote najviac obohatilo a obohacuje. No a najšťastnejšia chvíľa v športe, no jednoznačne olympijské víťazstvo môjho zverenca v Soule. To bolo to najkrajšie. Ďakujem pekne, Juraj, že si prišiel do našej relácie. Aj my ti želáme, aby ti držalo zdravie, ale ty zrejme budeš chodiť, dokedy sa bude dať, do 100 rokov. A tie zranenia sa chodcom vyhýbajú, ako si hovoril. Takže veľa zdravia ti želáme aj celej tej širokej rodine. A tešíme sa, keď z tých tvojich bacúšanov možno zíde ďalší taký chodec, ako bol Jožo Pribilinec, ako bol Paľo Blažek, či naposledy Maťoto. Ďakujem pekne za návštevu našej relácii Bez dresu. Ďakujem za pozvanie. Končíme a opäť o týždeň sa stretneme, tak ako každú sobotu na TA3 v relácii Bez dresu. A ešte príjemný večer.